Dá sa dať 100 000 odberateľov získať Silver Button za 100 dní? Bola otázka, ktorú som sa spýtal, keď som zaspával po večer, kde som sa prežral tak moc, že som nedokázal spať celú noc. Ale nedalo mi to. Čo keby som začal teraz kanál a vybudoval na 100 000 odberateľov? Zdalo sa mi to veľmi možné a tak som sa dal hneď do roboty. Založil som kanál Clipmaster, lebo som chcel klipovať iné videá, čo mi prišlo ako najľahšia vec. Spravil som prvý short a nahral som ho a išiel som spať s tým, že zajtra sa zobudím aspoň k 100 zhliadnutiam. Predsa mám 100 shorty, o ktorých všetci hovoria, že aké sú ľahké a predsa zase menej ako 100 zhliadnutí to nemôže byť. No... Takže som zistil, že so shortami to také ľahké nebude. A tak som na Reddite našiel nejaké tipy na shorty, kde som našiel, že ak je kanál nový a začnete na ňom hneď uploadovať shorty, tak si tu myslíte, že ste bot a budete toho zaseknutí na 0 zhliadnutiach. Takže som sa rozhodol vybrať iný kanál, ktorý som už mal založený dávnejšie. Na tomto kanále som vydal 2 shorty, jeden bol taký brain rot a ten druhý bol nejaký regulárny short o hrách. Spolu mali asi 700 zhliadnutí, ale to čo bolo podstatné je, že už bol najmenej 4 mesiace starý. Takže som nakoniec skončil na tomto. Takže teraz mám kanál a musím sa rozhodnúť, čo budem robiť za shorty. A po asi 6 hodinách scrollovania som robil záver, že na odberateľ potrebujem niečo, čo je virálne, ale zároveň engaging. Proste, že má veľa komentárov, chápete, akože viete, čo myslím. A pri scrollovaní som narazil na tento účet, ktorý má cez milióny zhliadnutí a aj odberateľov a všetko, čo robí, sú v podstate celkom jednoduché edity. Proste hrá video, niečo sa stane a lepka úplne easy, to je úplne free. Takže teraz už mám aj typ videí, takže teraz si musím vybrať proste nejakú tému, ktorá bude ako keby hlavnou témou kanálu, chápete, že? A musí to byť téma, ktorá ma zaujíma a zároveň je virálna na YouTube. A rozhodol som sa editovať gameplay z Poppy Playtime, keďže v tom období vychádzala nová kapitola a bol tam obrovský hype. Zároveň ma to aj zaujíma osobne, takže idem na to. Zrovna vyšiel trailer na novú postavu, takže ten zeditujem a zajtra sa pozrieme na výsledky. Po 24 od videa malo asi 64 zhliadnutí, 94% average view percentage a swipe to watch ratio 67%. A na Reddite niekto povedal, že čokoľvek na 70% je dobré, takže mám čo zlepšovať. Z videa som získal 3 odberateľov, čo na začiatok je veľmi dobré, takže idem robiť ďalšie videá. Takže dneska je 18.12. a konečne som dal 100 odberateľov, čo není veľa, ale proste nedá sa nič robiť. Ak chcem 100 000 odberateľov, tak musím prejsť cez prvú stovku. A ako ďalší minicieľ som si dal 1000, takže idem sa dať hneď do strihania. Navyše sa mi odomkla nová sekcia v YouTube analytikách, ktorá mi ukazuje koho a aké videá môj publikum sleduje. A najviac moju pozornosť upútalo toto video a nevyzeralo moc náročné na vytvorenie, ale chcem urobiť ako keby že niečo svoje, na to proste nejaký svoj twist. Takže otvoril som Mob Games kanál a našiel som tento trailer. Stiahol som si ho, zeditoval a video som vydal. Teraz len dúfať v to najlepšie. A už je neskoro, takže idem spať. Vstal som, zapol som počítač a skontroloval som svoje štatistiky. Video malo cez 10 000 zhliadnutí, ale nielen to, malo watch time cez 112%, takže mám veľkú šancu, že toto video pôjde ďalej a kľudne pôjde aj na 10 000 zhliadnutí. Čo bolo úplne super pre môj kanál, ktorý má teraz len 185 odberateľov, ale nesmiem teraz polaviť, takže som spravil ďalší edit a šiel som spať. Takže zobudil som sa a to video nemá 10 000 zhliadnutí. Hej no, lebo mám momentálne 112 000 zhliadnutí a cez som sa dostal z 965 odberateľov na 1185 odberateľov. A tým pádom som dostal ďalší cieľ a teraz idem ďalej na 10 000 odberateľov. Mimochodom, ak sa vám zdá, že veľmi skáčem, že akože za 185 na 965 to proste nejdem opisovať každý jeden short, čo som vydal a každý odberateľ som získal, lebo to by toto video malo hodinu a možno viac. Takže chápete. Takže počas toho, ak som každý deň vydával deň čo deň, jedno video denne, tak som sa rozhodol si prečítať podmienky k Silver Buttonu. A čo musím spĺňať, aby som ho dostal. A prvá podmienka je mať 100 000 odberateľov, čo je celkom samozrejme. Druhá podmienka, neporušovať Terms of Service, takže tam by som mal byť celkom pohode. Momentálne zase tam nič také nemám. A žiadne copyright strike ani porušenia pravidel. OK, takže to by som mal byť v pohode, keďže ako zatiaľ mi nič neprišlo, chápete, lebo ja akože si dávam pozor. Takže nie je to až tak v pohode asi. No, tu by sme sa mali zastaviť, lebo všeobecne pojem reused alebo neoriginálny content je veľmi široký a sám YouTube ho nemá úplne definovaný. A ja ako kanál, ktorý vytvára content prevažne z contentu ostatných, na to mohlo veľmi rýchlo dobehnúť a preto si musím niečo veľmi rýchlo spraviť. Ale keď som ešte ďaleko od 100 000 odberateľov, že nemám ešte ani 50 000, tak asi nemá ani moc zmysel, aby som sa tým teraz zaoberal. Najvyššie dokiaľ som nedostal copyright strike, tak by som mal byť v pohode. Navyše poslednou dobou mi aj veľmi vybuchli videá, ktoré boli akože môj gameplay, chápeš, že som si to natočil a zeditoval. Takže zatiaľ by som mal byť v pohode. Lenže potom som zistil, že aj gameplay bez komentára alebo väčšej transformácie môže byť označený ako reused alebo repetitive. A k tomu všetkému, po extrémnom boome, čo som mal, ktorý ma dostal na 20 000 odberateľov, skončil a momentálne neviem získať na videu ani 10 000 zhliadnutí. Proste YouTube ťa extrémne uzemnia, keďže nič nie je také ľahké, ako sa na prvý pohľad zdá. Keď som napríklad pozeral Moonové video, kde hodnotil kanály a na short kanály hovoril, aké je ľahké na nich rásť, tak som bol taký, že
Ale úprimne je to určite ľahšie ako robiť dlhé videá. Keď si vezmete takého Rastia Pauliniho alebo aj Astatora, tak tí doteraz nemajú 100 000 odberateľov. Od februára do apríla som každý deň až na pár výnimiek dával jeden short denne, či sa mi chcelo, alebo nie, či noc, či deň, snažil som sa proste dokončiť jedno video, naplánovať ho na ďalší deň o 16:00, čo bol taký môj čas, okolo ktorého som dostal najviac zhliadnutí. Zároveň som spravil niekoľko optimalizácií ako tagy kanálu a zároveň som sa snažil čo najviac napodobňovať virálne videá v mojom níši. Ale jeden z kanálov, z ktorých som sa najviac inšpiroval, bol Poppy Playtime Edits, ktorý mi dokonca aj niekoľkokrát komentoval na videách. Tomu sa dokonca podarilo dať 100 000 odberateľov z jedného videa, no z dvoch, ale to je jedno. A keď som to videl, akože trošku som žiarlil, ale zároveň to znamená, že aj ja mám šancu to dokončiť. Takže musím sa dať naspäť do roboty. Momentálne mám 32 000 odberateľov, zhliadnutia brutálne tankovali a momentálne je dátum 29.4. A za tento deň mi pribudli 3 odberateľe, takže mohlo by byť o dosť lepšie. Najlepšie na tom, že keď ste na dne, je, že už môžete ísť len hore, takže by som len potreboval riadne odraziť. Ale to sa nestalo minimálne ďalšie 2 mesiace. Dnes som si dal dátum, že teoreticky by som mohol dokázať dať 100 000 odberateľov do 14. júna. Úplne nerealistické. Najťažšie je proste spraviť ten short a nie preto, že by to bolo ťažké, akože je to ľahké, ale proste niekedy ťa proste nič nenapadne a potom scrolluješ, aby si našiel inšpiráciu a nakoniec si iba vyčerpaný, absolútne bez napadov, ale našťastie vždy ma nakoniec niečo napadlo. Ale niekedy som proste musel spať s tým, že som nič nevydal, takže... Už asi 3 mesiace neustále vydávam shorty a absolútne neviem preraziť 30 000 zhliadnutí. Neustále sa snažím napodobňovať trendy, robím vlastné animácie a proste nič z toho. Musím sa aj zase fakt pozrieť tých štatistík a pozrieť, čo vlastne moji diváci sledujú, lebo akože kámo. Takže zistil som, že zatiaľ čo ja sa tu oňam z gameplay editmi, tu týpek našiel kanál Horror Skunks a z jedného videa získal 60 000 odberateľov a cez 10 miliónov zhliadnutí za 3 dní. Hneď ako som toto videl, tak som úplne že rýchlo spravil edit z nejakého videa z Horror Skunks. Úplne som že rýchlo spravil edit, vydal som svoje prvé video, v ktorom som použil tú animáciu. Bez zhliadnutí. Ale to ma nezastaví, takže som ďalšie 4 dní vydával shorty a ani sa nenazdáš a 100 000 zhliadnutí, 500 000 zhliadnutí. Proste úplne insane, môj kanál konečne mal ďalší výbuch, takže som pokračoval a takto som sa za ani nie týždeň dostal zo 40 000 odberateľov na 70 000. Proste absolútne úžasné. Moje dny proste od tohto momentu boli také, že stane, pozriem Horror Skunk, surobím light edit a keď hovoríte, že to není originálny content, tak máte pravdu, ale ešte na to príde strašiť. Takže takto nejak som robil videa asi ďalšie 4 mesiace a 14.6. čo mal byť dátum, kedy som chcel dať 100 000 odberateľov prešiel a tak som bol trochu smutný, no ale tak čo sa dá robiť. Ale nie až tak, aby som to vzdal. A tak to šlo nejak ďalej, že nič moc, ale ku koncu júna som začal dostávať zase veľa zhliadnutí a ku koncu júla, teda 27.7. som dal 85 000 odberateľov. Takže už za chvíľku mám 100 000 odberateľov, takže musím už začať dávať svoj kanál do poriadku. Počas toho, ako som neustále vydával videá deň čo deň, tak som už začal trochu filtrovať videá, takže tie, ktoré sú originálne, proste mažem. Čo už. Ako viem, že niektoré tie videá boli fajne originálne, ale keď vidíte video, ktoré má cez 5 miliónov zhliadnutí a musíte ho zmazať, tak to veľmi proste boli. 11.8. som po editovaní 2 videí a vymazaní cez ďalších 20 videí som šiel spať s tým, že mám 99 672 odberateľov. Ďalší deň som vstal a prvú vec, čo som skontroloval, bolo YouTube štúdio. Po 9 mesiacoch neustáleho uploadovania som 12.8. prekonal 100 000 odberateľov na YouTube. Ten deň som bol tak nadšený, že som ani nespal. Nebolo nič, čo mi teraz mohlo pokaziť náladu. Keď som konečne dostal 100 000 odberateľov, tak som išiel na stránku, kde vidím výsledok, či dostanem button alebo nie. A tam mi povedali, že výsledok bude tak 2 týždne po dosiahnutí. Takže teraz sa môžem aj lebo nič to neurýchli. A tak som čakal deň, 2, týždeň a potom som musel odísť na dovolenku, z ktorej som aj tak nič nemal, lebo som celý čas rozmýšľal nad tým, či dostanem button alebo nie. Keď som tam bol poslednú noc, tak som ani nespal a cestou naspäť som mal také krče v bruchu, že som si myslel, že sa pobliem. Prišiel som domov, prvá vec, ktorú som urobil, som utekal do izby, zapol počítač, zapol YouTube štúdio a mám to. Čo ti dáva konečne? Hneď ako som to videl, tak som hneď išiel vyplniť údaje, adresu, odoslal objednávku. Ani nie o 5 hodín neskôr sa môj button presunul zo stavu pending do in production a 27. augusta mi prišiel e-mail od YouTube Society Awards, že moja objednávka bola odoslaná cez... Čo?
A tak som čakal na balík, putoval. Mal mi dojsť štvrtok, počkajte, pozriem hneď, že kedy to bolo, lebo trošku som zabudol, že aký bol dátum presne. Mal mi dojsť štvrtok, čo bolo nakoniec presunuté na piatok, ale v piatok ráno, keď som si kontroloval svoju zásielku, tak mi povedali, že príde až v pondelok, čo ma dosť zdravilo, alebo už som chcel ho mať u seba a v piatok som ležal na posteli úplne, že v prdeli, lebo mi povedali, že moja objednávka sa posúva na pondelok ráno, takže yes! Ale zrazu mi zavolalo neznáme číslo. Ani som nerozmýšľal a zdvihol som ho v stotine. Ako keby dnes dostal do vašej ulice a potreboval by som dať ten váš balík, takže prosím, keby sa dal si poňa prejsť. Kámo, utekal som, jak rýchlo sa mi len dalo, úplne som preletel celú ulicu a v diaľke som už videl veľké kurierské auto. Balíček som prebral, podpísal a... No, takže mám to tu, musel som ako keby zoškrabať túto hore, lebo viete, tam bola ako keby moja adresa, moje meno a takže Loki nechcem, aby tam bola adresa, viete, a meno a také, no. Teda tak, no. Takže je to tu, takže teraz môžeme rozbaliť. A mohol by som to samozrejme ako keby, že normálne unboxnúť, ale keďže ja som špeciálny a mám vás veľmi rád, tak urobím takú úplne tu v tranzíciu, viete sa... To ste videli, to vlastne konkrétne, no dobre, takže... Ako keby v tom balíku bola proste taká fólia, v ktorej bolo toto. Potom tu máme, že... No, proste, že či si pamätám svojho prvého odberateľa. Áno, pamätám si ho celé. Potom tu máme takúto kartečku, že kto pripravoval moju objednávku a mňa pripravoval Rick. Takže nice. A potom tu máme reklamný, proste, že môžem recognize svoj tým, takže seba akorát. Lebo sa to robil sám. A tu je ten krásavec. Takže som môžem pozrieť tu presented to Scope for passing 100,000 subscribers. Je to tuf. A je to, som sa chcel zavesiť, lenže ako keby, keď si to otočíte, tak tu sú dve. A ako môžete vidieť, ja mám iba ako keby jeden tuto, viete. A takže keby to zavesím, tak proste by to... Akože skúšam sa zavesiť. Nice, no takže. Ak sa vám video páčilo, nahoďte odber a like, toto video stalo fakt veľa roboty a vidíme sa pri ďalšom videu.